Máte pocit, že vaše rastliny nerastú tak, ako by mali a že majú naviac? Vidíte, že vaša pôda rýchlo vysychá alebo je ako betón? Alebo sa vám zdá všetko v poriadku, ale aj tak by ste chceli mať o niečo lepšiu úrodu? Problém nebýva často v rastlinách, ani v hnojení, ani vo vás. Často býva problém práve v pôde. Počas sezóny nám pôda dáva veľa. Rastliny v nej rastú, kvitnú, plodia a postupne odčerpávajú živiny, vodu a energiu z nej, napríklad v podobe organickej hmoty. A my keď do pôdy nevraciame nič naspäť, tak pôda sa jednoducho postupne vyčerpáva. A odrazí sa to aj na rastlinách. Slabší rast, menšie plody, horšia vitalita a rastliny sú ľahko napadnuté aj škodcami. Jednoducho pôda už nemusí pracovať tak ako kedysi. Preto sme si pripravili v Hepitera 3 balíčky na regeneráciu pôdy. Vyskladali sme ich z obľúbených a overených produktov tak, aby ste si mohli vybrať na základe pestovateľskej plochy aj na základe toho, koľko podpory vaša pôda potrebuje. Prvý balíček sa volá Štart živej pôdy. Je navrhnutý približne na 5 m2 pestovateľskej plochy a je to taký prvý základný krok. Obsahuje vermikompost, ovčie hnojivo, vermivýluch, dažďovkový čaj. Teda takú základnú kombináciu pre život v pôde. Prirodzenú výživu a podporu rastu počas celej sezóny. Ak si nie ste istí, ktorý balíček je ten pravý pre vás, pomôžte si jednoducho. Malá plocha a základná podpora, balíček Štart živej pôdy. Stredný záhon a aktívny rast, balíček Regenerácia a rast. Väčšia pôda alebo unavená pôda, balíček Maximálna transformácia. A ak ste si neni istí s aplikáciou, ku každému balíčku si môžete vybrať poradenstvo. Zavoláme si priamo z vašej záhrady, prejdeme si stav pôdy, rastliny, dávkovanie, aby ste balíček využili čo najefektívnejšie. Balíčky nájdete na Hepitera.sk v kategórii Regenerácia pôdy. Pôda nie je len hlina, je to základ vašej úrody.